V podstate dnešné stretnutie bolo dosť dôležité, myslím, pre obidva kluby z hľadiska ďalšieho pôsobenia v play-off. Išli sme sem s tým, že začneme zo zabezpečnej obrany na rýchle protiútoky. Vyšiel nám hneď krásna akcia, hneď na začiatku, dali sme na 1-1. No, zdalo sa mi na 1-0, pardon. Potom sa mi zdalo, ako by nám to trošku ublížilo. Hrali sme dosť dlho, takých 5-6 minút, tak nekoncentrovane. Bol z toho nakoniec aj gól vlastný, odrazený. Do konca polčasu sme ešte teda strhli to víťazstvo 2-1. V druhom polčase už sme do bodky, myslím, hrali to, čo sme si povedali. Čakali sme na chybnú rozohrávku, vbiehali sme do nich a vlastne do odkrytej obrany domácich sme dávali jeden gól za druhým. Takže v podstate spokojnosť s tým predvedeným výkonom hlavne v druhom polčase. Tak dnešný zápas by som zhodnotil. Zaspali sme určite začiatok, čo nás môže veľmi mrzeť. Potom sa ten zápas odvíjal tak, jak sa odvíjal. Stále sme to doťahovali o gól. Bohužiaľ, hrali sme iba na 1/4, striedali sme po jednom, chýbali hráči, ktorí boli vykartovaní. Dnes na súpera si myslím, že sme nestačili, bol lepší a snažili sme sa ešte s tým zápasom niečo urobiť. Hrali sme bez brankára, ale chýbalo tam možno taká myšlienka, prekvapenia, a keď aj vyšla, tak sme netrafili poriadne tú loptu a super nás potrestal peknými akciami do brejkov a vždy to zakončila taký zápas. Ja môžem poblahoželať len superovi za kvalitný výkon a my musíme pokračovať ďalej a trénovať. Keď bol ten štvorgólový rozdiel, stále ste hrali bez brankára, čo si Chlálanov hovoril počas toho oddychového času? Tak počas oddychového času sme chceli, že hrať bez brankára, troška ich zataviť tých predných hráčov a potom dať tú finálnu prihrávku a do toho zakončenia. Čo sa nám nepodarilo, lebo tie prihrávky boli strašne pomalé a neprekvapili sme toho supera. Proste
dobre to aj bránili, ale hovorím, keď nezrýchlime tú hru, tak nemôžeme ich prekvapiť a nemôžeme z toho mať nejakú finálnu šancu a dať gól. Dneska som chlapcom pri zvuku, alebo veľmi dôležitý zápas pre nás. Keby sme ho vyhrali, tak tá tabuľka sa tam ešte rieši o 4. priečku, čo by pre nás bolo veľmi vynikajúce. No bohužiaľ, tento zápas sme nezvládli tak, jak sme chceli a mrzí ma to. A bude nás to možno všetkých mrzieť, lebo keď budeme začínať buď zo 6. alebo ze 7. alebo z 8. miesta, tak to bude veľmi ťažké. Čaká vás to play-off? Čo tam? Do play-off tam už si nevybereme, tam z vrchu tabuľky je tam Slomatik, je tam Dubnica, je tam Košice sú tam, takže tam není si čo vyberať, proste bude to veľmi ťažké. No. Sme radi, že zahráme si to play-off, ale v kútiku duše som veril, že budeme z lepšieho miesta hrať to play-off. Veľmi dobre sme to takticky zvládli. Po prvom polčase, ktorý bol tesný a vyhecovaný, sme pristúpili k druhému polčasu, že sme vyťahli obranu na nitrianskych hráčov, čo sa nám vyplatilo. Aj pri ich 14-minútovej powerplay sme nedostali gól a pridali sme nejaké góly a ku koncu už to bol pre nás ľahký zápas. Prvý gól, strela s Ticom, brankár si nečakal. Druhý gól, brankár Nitry si zle postavil múr, obstredil som jeho hráča, padlo to tam, som rád. A tretí gól bol veľmi jednoduchý do prázdnej brány.